ťa ma obvinujú, že ja za to môžem, že mama zomrela, alebo som bola najmladšia. A mama zomrela. Vyrastali sme bez rodičov. Niekto sa s tým vyrovná a niekto nie. Niekto má celý život s tým následky. Oli, skús akože pozerať sa na nezisková organizácia Animus Apertus vznikla približne pred rokom, keď sme sa stretli na workshope s Adelkou a s dievčatami z útulku svätého Vincenta a dohodli sme sa, že budeme ďalej spolupracovať. Mali sme takú hmlistú predstavu a chceli sme urobiť spolu divadelné predstavenie. Že ja tak? Áno, bolo to tak, že proste sme sa v Misijnom dome. Vierka prišla na našu akciu, na ktorej sme boli pozvaní ako hostia. A tam Vierka prišla so svojou kolegyňou z divadla z Pasáže, oslovila nás a na druhý deň sme začali spolu tvoriť workshopy. A potom vlastne z toho vzniklo aj nápad vytvoriť divadelné predstavenie Julie z domu bez balkónu a potom tak postupne sme začali vlastne uvažovať, ako baby zamestnať a prišli sme na to, že vedia niektoré šiť a že by sme mohli vytvoriť aj krajčírskú dielňu, ušiť si samé kostýmy. No ale na to, aby sme založili túto krajčírskú dielňu, tak okrem toho sa baby museli začať vzdelávať, tak sme vytvorili, zohnali sme lektorov, ktorých budú školiť, či to už bol anglický jazyk alebo komunikačné zručnosti a tak sme to celé rozbehli. Čiže krok za krokom vlastne tá nezisková organizácia Animus Apertus ako divadelno-krajčírska dielňa dostala svoju podobu a svoju tvár.